Ahojte, som Martina z MIBu a dnes vám predstavím rekonštrukciu objektu od architektov Končeka a Čárskej, jeho vrátenie do pôvodnej podoby a najmä prinavrátenie pôvodnej funkcie, a to bystra pre ľudí v parku. Pri tomto projekte sme dbali na zachovanie pôvodných architektonických hodnôt objektu, vrátanie pôvodného riešenia fasády objektu a veľkých zasklení smerom do parku. Čiže v skratke umocnili sme prepojenie interiéru s parkom a tak aj ľudia sediaci vo vnútri majú pocit, že sú súčasťou parku. Súčasťou stavby je aj fontána, ktorú sme tiež zrekonštruovali a tak zlepší mikroklímu a spríjemní posedenie na terase. Umenie vo verejnom priestore má zmysel. V spolupráci s reštaurátorom bolo presunuté na vhodnejšie miesto, vizuálne vnímateľné zo všetkých strán interiéru a následne bolo zreštaurované. Už ste navštívili náš najnovší prírastok Sadienka kráľa? Dajte nám vedieť do komentára a na budúce si povieme niečo o ekológii.